Yeah. Yeah. NGK Tag Action, baby. Karlovy Vary. Pripravte sa. 25 október. Yeah. Gala večer. Najlepší z najlepších. Yeah. Yeah. Počúvaj, volám sa Norbert Milánsky, prezident. V klietke to roztočím, nebude to prázdny sľub. Môj čas je teraz, môj kód je 001. Zadaj ho pri PPV a nech tvoja zľava beží brať. Proti mne Diego Kotlar, toho tam zložím. Na zemi bude spať, keď sa moje prste roztočí. To nie je hra, to je vášeň a krv. Nech vie celý svet, že Vary horia jak dym. Marek, Strelci z najlepších, ideme hore, yeah. Všetci bojovníci srdcom, voní aj v búrke. Hej, zdvihni ruky, nech to cíti celá zem. Nech znie NGK Production až po nebesa, amen. bude tam Jozef Skopaj, Pupar v zóne. Král Pablo, Jakub Kroka, každý má koróne. Michal Kotalík, Bracho, to sú mená, čo znejú. Všetci pripravení, keď reflektory hrejú. Karlové Vary, pripravte arénu. Tam sa píše história, nie scéna pre menšinu. Je to o odvahe, potu a sile. Každý z nás v srdci bojovník v tichu i chvíle. Najlepší z najlepších, oheň nás horí, yeah. Keď padne beat, cítiš to v krvi. Najlepší z Najlepších, oheň nás horí, čo znie ako zvon. Vary, sme tu, nech to cíti každý dom. Yeah. NGK Production. NGK Production. 25 október. Karlovy Vary. najlepší z najlepších, ideme hory, yeah. Všetci bojovníci srdcom, voní aj v búrke, hej. Najlepší z najlepších, ideme hory, oh, yeah. Najlepší z najlepších. Buď tam, upre Roma. Najlepší z najlepších, ideme hory, yeah. Všetci bojovníci srdcom, voní aj v búrke, hej. Najlepší z najlepších, ideme hory, Najlepší z najlepších. Buď tam, upre Roma.